som sa asi trochu precenila. Síce medzi moje zbytočné talenty patrí skladanie IKEA nábytku bez návodu, ale toto nie je IKEA. Každopádne ja som toho názoru, že miesto, kde človek býva, by mu malo byť čo najkomfortnejšie, najpríjemnejšie a je to trochu také divné kupovať nábytky do prenajatého v podstate cudzieho bytu, ale chcem to tu mať presne podľa svojich predstav a niečo preto jednoducho musím obetovať, no nevadí. Život. Rozhodla som sa teda, že tento byt konečne uvediem do takej viac menej finálnej podoby a pôvodne som to tu chcela mať také happy hippy, že to bude mať tento ašram, toto ležovisko, ale nakoniec som teda objednala gauč, toto sú závesy a toto je, neviem prečo točím proti svetlu, asi točím prvé video v živote. Toto je botník, ktorý pôjde do chodby, lebo to tu mám celé strašne zahádzané a chcem to tu mať také deklaterované, očistené a jednoducho príjemné prostredie na život a na prácu. V rámci toho, že to tu dávam do poriadku a do finálnej podoby, som sa rozhodla vytriediť aj nejaké handry a vyupratovať skrine a ponahadzovať to všetko na Vinted. Ak si pamätáte, tak minulé leto to bolo. Točila som video, v ktorom som vám ukazovala, čo všetko som si tam pokúpila a minula som na to celkom horibilnú čiastku. Teraz na to ide presne opačne a začínam tam veci predávať. Tuto už sú nejaké, ktoré som nafotila a postupne to tam nahadzujem, takže určite choďte sledovať môj profil, tam môj šatník na Vinted. Nájdete tam napríklad tieto krásne šaty, ktoré úplne milujem, ale sú mi veľké a nevyzerajú na mne tak, ako by som chcela, aby na mne vyzerali. Ako nakupovanie, tak aj predávanie cez Vinted je úplne jednoduché, poriešiš to v podstate všetko cez apku. Teraz po novom, ak sa nemýlim, tak už tam nie je len oblečenie a topánky a doplnky, ale je tam aj, akurát to otváram, kategória bydlení, textil, dekorácie, stolovanie, takže nie, že by som to teraz s tým nemala problém, ale teraz budem mať očividne ešte väčší. Je to úplne super, že takýto internetový bazár existuje, pretože nie len, že si doma uvoľníš miesto a zarobíš nejaké peniažky naviac, ale zároveň aj ty, keď si potrebuješ niečo kúpiť, tak nemusíš chodiť po obchodoch, nemusíš dávať zarobiť veľkým reťazcom a je to skvelé pre našu planetu, je to skvelé pre naše peňaženky, má to vôbec nejaké negatíva. Teraz je to prepojené aj s Poľskom a Slovenskom, čo som sa veľmi potešila, pretože je tam ešte väčší výber, než tam bol a objednala som si Vintage Martens polobotky z Poľska, ktoré som vám chcela v tomto videu ukázať, ale žiaľ mi ešte nestihli prísť. Hlási sa vám Cheryl z budúcnosti a just look at these. Sú úplne skvelé, dokonalé. Takže vám ich ukážem, ja neviem, na Instagrame. Ak ešte niekedy budem mať vôbec chuť sa tam vrátiť, speaking of, mala som teraz takú väčšiu pauzu, očistnú pauzu, detoxikačnú etapu a oddychla som si od internetu a sociálnych sietí. Nebudem tu len tak naprázdno rozprávať, idem rovno robiť unboxing. Dobrý deň. Okrem tých veľkých balíkov s nábytkom mi prišiel aj takýto cute štýlový rúžový balíček od Vezelky. Jej! Milujem, bežte ju sledovať. Jaj, toľko vám toho chcem povedať, lebo som taká trošku nevykecaná, keďže už ťahám druhý týždeň bez toho, aby som nejak ukazovala svetu, ako žijem a čo robím. Veľce pekný, úplne iný, než som si ho predstavovala, ale veľce pekný. Pôjde teda do spálne. Najhoršie je, že počas tohto môjho detoxu som si uvedomila jednu hroznú, alebo teda super vec. A tou vecou je, že mi bolo úplne super. Tak nejak neviem, ako s tým naložiť, pretože zároveň ma veľmi baví k vám prehovárať a hlavne po tom poslednom videu som si uvedomila, aké je to naplňujúce niekomu pomáhať, aj keď len takto
neosobne, na diaľku, jednosmerne. Každopádne mi na tom vadí ten neustály boj o pozornosť a naháňanie sa za číslami a počas tohto detoxu som si uvedomila, že na to jednoducho vôbec nie som stavaná, aj keď to pre mnohých z vás možno, pre niektorých z vás bude znieť neuveriteľne, ale mne o mnoho viac vyhovuje takýto utiahnutý život sama pre seba. Ja som si objednávala čierne závesy, nie sivé. Haló, prečo? Teraz rozmýšľam, či ich vôbec mám rozbalovať. Sú to teda zatemňovacie závesy, ktoré by mali ísť sem, pretože keď mi tu teraz v lete bude pražiť slnko, tak to tu bude úplný skleník a hlavne toto okno sa mi odráža tam v monitore a keď pracujem na počítači, tak absolútne nič nevidím. Každopádne mali byť čierne. Pripadá vám toto ako čierna? Nie, nie. Teraz sa zamýšľam nad tým, či sa mi chce riešiť tú reklamáciu alebo proste budem hrať s tými kartami a s tými závesmi, ktoré mám v rukách. Ja fakt vôbec nemám tušenia, či zvládnem tie nábytky dať dokopy. A neviem, prečo som si na to dala zrovna teraz, keď všetci moji kamoši sú mimo mesta na festivale. No bude to taký experiment pre mňa, že či som naozaj taká samostatná, emancipovaná žena, ako si o sebe myslím. Buď to bude úplný egobustík, alebo úplné sklamanie. Normálne, smiešno mi je zo seba. Smiešno. No, predstavovala som sa jednoduchšie. Aha, to som akože veľmi rada, že sú nakreslení dva ľudia, ktorí majú ten botník zdvihnúť. To, že som blíženec, neznamená, že mám takéto schopnosti, že sa rozdvojím. I mi zúfalo. Mám normálne teraz strach odbaliť ten gauč. Ale ten by mohol mať, že menej časti. Ja tomu nerozumiem. Ten by mohol mať reálne tak, že 4 veľké kusy, ktoré do seba iba zapadnú a to uzničí lec. Prečo to vyzerá úplne inak? No, asi to sa mnou nebude až také márne, lebo prvý krok som zvládla. Sa mi to trochu hega. Som žena, som laváčka, som umelkyňa. Mám kvalitné výhovorky, prečo to nie je dokonalé. Dobre, teraz musím urobiť toto isté, ale s tou opačnou stranou. Wow, asi som to dala, no z toho celku dobrý pocit. Oh, môj bože, tu sa mi robí úplne otrasný mozol na palci, zajtra budem roniť krvavé slzy, ale už to vyzerá celkom sľubne, tu mám prichystané šufličky. Ja neviem, čo som si myslela, fakt neviem, akože v živote by mi nenapadlo, že takáto malá komodka má tak miliardu súčiastok. 3 miliardu krokov konečno skladať. OK. Toto je veľmi zvláštny uhol, ale nevadí. V tejto časti sa úprimne trochu bojím. Neviem, ako to mám spraviť. Možno keby som to prevrátila na bok. Prosím. Veľmi úsmerné. No. Áno? Oh, bože, sme tam. Dobre. To mi nejak nevychádza. Nemám na wow. Ja, na mojej tisore. Aha, dobre. Dobre, beriem späť, teraz to dáš. Pozmysel. Nohy sú koberečko.
a musím ich tam priraziť pečkom a poučkom. Ale samozrejme. Veď to je úplne evidentné. Fucking hell! Nie, ja to zvládnem. Ja som nevzorom. Aha, a mám to. Yes! Yes, mama. Tuto skrínu nikdy v živote nepredám. A ak raz nastane situácia, že ju budem musieť predať, tak ju predám na 1 000 000 eur, lebo je v nej môj pot a krv a nervy a posledná nádej, posledné mozgové bunky. Milujem. Milujem. Absolútne nepoberám, prečo do toho manuálu nakreslili, že treba dvoch chlapov na zvýhnutie tohto, keď to úplne v pohode zvládla. Jedna vysušená chudera, čiže ja, trošku ma konsternuje, že to nemá žiaden zadný diel, ale ok, whatever. V plavejšom svete prešla chvíľka, medzi tým ste sa vyvigli, medzi tým som sa ja pár hodín mordovala s touto vecou. Nechcem sa o tom ani rozprávať, nechcem, som traumatizovaná. Ako som si hovorila, že užíva tie šufličky, tak to neboli šufličky, to sú diablové deti, diablové nástroje. Najhoršia časť toho celého, prišla som k zraneniu. Mozole mám podľa mňa aj na predlaktiach. Je to krivé? Áno. Je to také, že pozerať nechytať? Áno. Som so sebou napriek tomu spokojná? Áno. Hlavne na čo som prišla je to, že ono je to komoda a nie je to oficiálny botník, čiže neviem, aké boty sa mi tam vlastne zmestia a celý čas pri skladaní som počúvala podcast o manifestácii a pozitívnom myslení, takže jej, nádherné. Absolutne neviem, čo mám od toho čakať. Vizuálne ten rúmový veľmi vyzerá veľmi pekne a veľmi dobre, ale ja tomu nerozumiem. Ačko. To sú asi vankúše, ktoré sú vákuovo zabalené. Normálne predo mnou narastí. OK. Nie, že by som mala málo vankúšov, ale bolo to strašne. Vyzerá to ako nejaká BDSM pomôcka. Jediné, čo mi tu zatiaľ dáva zmysel, sú tie nožičky. Ja neviem, kde začať. Ja reálne neviem, čo sa prv chytiť. Toto je evidentne E. Toto je F. Ačka, tu má byť 18. Už fakt ma neviem z posledného. Najmä zložím ten gauč, láhnem si naň a zobriem. Čím dlhšie sa na to pozerám, tým menej tomu rozumiem. Aha! Dobre, toto by mohlo fungovať. Toto mám pocit, že by som porazila medveďa holými rukami. Prečo to vyzerá úplne inak? Prečo si ja vždy vymyslím takúto chujovinu? Viete čo? Ja si dať prestávku, idem si pomeditovať, idem sa si najesť. A vrátim sa. Dávam takú malú radu do života. Niekedy o sebe nepochybujte, lebo reálne sa niekedy môže stať, že nie ste vy tí, ktorí sa mýlia, ale manuál bol vadný, tu boli normálne, že zle zakreslené tie dierky a očividne ja sa dierkam naozaj rozumiem, ako som už povedala a za tým si stojím, takže a možno to robím zle. Ale nie, nebudem o sebe pochybovať. Progres. Chápete, že už som to reálne chcela vzdať, ale dala som tomu ešte šancu a už som asi na polceste. Teškám sa.
Vítajte v mojom krásnom saloniku. To, čo mám na sebe, sa sem teraz absolútne nehodím, ale nevadí. Ja som včera už nenatáčala, pretože bola tma. Bola som totálne vyšťavená a chcela som to už nejako dobojovať. A keď hovorím dobojovať, tak tým myslím, že dobojovať. Akože naozaj to bol boj. Mám totálne doráňané ruky, mírnu svalovicu. Prišla som asi o všetky svoje zbytky trpezlivosti, ale som nadšená z toho, čo sa mi tu podarilo vyrobiť. Svojpomocne. Nie je to dokonalé, ešte s tým budem niečo robiť, ešte budem doťahovať detaily k dokonalosti. Ale je to podľa mňa o mnoho lepšie, než to bolo predtým. Čo sa týka tých závesov, s ktorými som mala problém, tak bola to trochu moja chyba. Lebo ja som si objednala závesy antracitovej farby, čo je vlastne veľmi, veľmi tmavá šedá, ktorá vyzerá ako čierna, ale iba na ilustračnom obrázku a na živo sú bledosivé a neviem, asi tu zatiaľ nechám tieto figové. Aj z toho dôvodu som to tu celé zredukovala, aby sa tu toho nedialo až tak veľa naraz. Kristi, až teraz som si všimla, ako mám zasratú parapetu. Ten gauč je taký, že môžete na ňom sedieť, môžete sa akože aj oprieť, hej? Alebo možno radšej nie. Asi by som tu zrovna nerealizovala nejaké vzrušujúce zážitky. Obávam sa, že by sa mohol ten gauč jednoducho rozpadnúť. Takto vyzerá šťastný maximalista. No, túto miestnosť, moju spálňu, ktorú ale prezývam walk-in closet, som vám nechcela veľmi ukazovať, lebo s ňou nie som ešte veľmi spokojná, ale chcem vám ukázať aspoň ako tu sadol ten koberec. Podľa mňa to nevyzerá veľmi dobre. A toto je tu ten proces, ktorý som vám spomínala, že sa snažím uvoľniť si skrine a nahádzať to na Vinted a popredať, čo sa dá, takže tak. Dobre, to už je asi všetko z dnešného videa. Ja som vám neukázala celý byt, lebo mi to príde také blbé, keď to jednoducho nie je môj byt, tak chápete. Ale keby ste na to veľmi trvali, tak keď to bude mať všetko dokončené, alebo keď to budem dokončovať, tak možno by som robila takú akože byt tour. Je to stále vôbec vec, je to stále zaujímavé. Točí niekto ešte taký content? It sounds very 2016. Napíšte mi do komentárov, ako sa vám to páči alebo nepáči. Dúfam, že páči. Mám vás strašne rada a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu.